Samba! Držaté! Vidím hlavu. Práve sme zistili, že máme problém. Už by šli okolo odletieť. Čaute z Londýna. Práve sme natočili jedno topové reelsko. Uvidíte ho na našom Instagrame a aj na našom YouTube. Trošku stereotyp, ale asi je pravda. Kavička, to sme si museli doplniť trošku energiu. Máme tu medzizastávku, nejakých 7 hodiniek. No a ako sa inak hovorí, že blondína z Londýna, tak to patrí úplne na mňa. To sú všetky blondíny, zatiaľ som tých bandov videl a takýchto ľudí. Ale dobre, našu prestávku využijeme na to, aby sme si spravili náš nový spoločný Instagramový kanál. Kde nás potom nemusíte, ale budete musieť ale sledovať. budete musieť chcieť sledovať. Napíšeme si itinerár, čo vlastne chceme robiť. Konečne, lebo teraz sme prišli na letisko, že ideme do Ria a teraz, že a kam ideme? Môžem niečo zahrať, prosím. Bem-vindo é muito bom, o Leme é muito bom, Soltinho é muito bom, e o Rio é muito bom. Rio, dežaté. Už má veľké emócie, no ako práve sme pristali a ja som normálne, sme zastavili a hovorím si, že tyku som také zimomriavky, že som si pozrel tú mapku na tom lietadle, točil som si tam vlastne na tom sedadle, pozrel si, že ty kokos, tu sme sem došli, že to je polka sveta, to je masaker. Levy mal ešte miesto pri okne a totálne videla normálne, že východ slnka nad Riom, extrém. Bolo nádherné, akože ja som si myslela, že taký Las Vegas, že to je svetelné mesto, ale toto je City that never sleep. Naozaj, toto stalo za to, toto je lepšie ako prehľadka vrtuľníkov nad Riom. Viete, aké sú silné emócie, keď si zoberete, že ako mali, pozeráte Rio, Brazília, nie. Zrazu sa ocitnete na tom letisku, ale stále nie sme až vonku, nevidíme to všetko, ale úplne tá emócia toho, že kde sme, kde vlastne sme. Top. Skúste hádať, kde a s kým si im teraz v Uberi. S jednou osobou, začína to na L a prosím pekne, hanbí sa tu hovoriť v Uberi. Ale keďže je tu so mňou, tak sa tomu nevyhne. Je vaša livia. V Riu sme len 2 hodinky a už sme krásne uviaznutí v zápche. Uber nás berie na Sochu Krista. Áno, hneď z letiska, žiadne vyložené na hotely, nič takéto. Ideme rovno na Sochu Krista, pretože dneska tu má byť najkrajšie počasie z celého pobytu, čo tu máme byť. A preto sme sa rozhodli, že nebudeme zaháľať, nebudeme utáľať, nebudeme spať, my sa vyspíme v hrobe, my sa chceme zničiť. Toto je dobrodružstvo, toto není o tom, chápeš, toto není o tom, aby si tu proste chilloval, toto je krajina dobrodružstva. Práve preto, že máme radi dobrodružstva, sme si o sebou zobrali iba batohy a kabelku. Pozri sa, stačí ti, chápeš. Jedem takéto 2 batohy, ideme bomba. Není čo na chrbát, budeme tu koľko týždeň a pol zhruba, do 2 týždňov v Riu len začíname, takže Bude to spicy. Bude to veľmi spicy, bude to veľmi zaujímavé. Užívame si našu jazdu, samozrejme natáčame si vlogy, čo budeme tu na sucho sedieť a smerujeme k tomu Kristovi, no oficiálne to malo trvať hodinku Uberom, no my sme stále v zápche, odkiaľ sme vyšli z letiska, už sme 20 minút určite v zápche. Takže si užívame všetky tie krásy naokolo. Diaľnice Ria sú naozaj neprevídateľné. Tu sa predajú banány, tam sa predávajú jablka, tam niečo iné, takže normálne na krajnici. Jednoducho, hladný tu nedostanete. Ja sa inak normálne nemôžem sústrediť, že možno to vidno, že sa občas pozerám na diaľnicu, občas do kamery, lebo fakt je to tu veľmi rušné. No a je to tu naozaj krásne. Z Uberu práve vidíme aj Sochu Krista. Ukážem vám to. Tam je Socha Krista. Takto sa teraz cítime, stále zápcha pokračuje, nevadí, Kristus nás čaká. Nie, nebudem sa tváriť, takto sa naozaj cítim. Dali sme to dneska, zase sme vymenili spánok za krásny výhľad v krásnom počasí, ale v Riu je koľkokrát človek za život. No veď práve, a ešte viete, čo je napríklad taká sranda, že je piatok a si predstavte, že sa zobudíte v Riu. Však to je úplne, že moja hlava je taká, že... Blížime sa už do centra aj cez tie zápchy. Tam je. Aj tu je zase nejaké? No ľudia, ak tuto niekto budete vedieť, čo to je, napíšte na to do komentára, lebo ja teraz netuším, čo to je.
Už ideme okolo druhej takéto konštrukcie, je to akoby štadión. Ale tam žiadny štadión nie je, alebo tam je nejaká miesto, betónová plocha, proste, ale celkom úzka, podľa mňa, čo sa tam robí? To si zistíme ešte, ne? A ale ak viete, tak napíšte. Yes. Ten v úvodzovkách štadión je miesto, kde býva najväčší karneval v Brazílii a máme to teda potvrdené od nášho pána šoféra. Takže vlastne iba jeden je takýto na ten karneval postavený. Bolo to poskladané akoby z viacerých tých štadiónov, alebo tam dlhá proste čiara, hej? Áno, ako keby v strede a nič, lenže to, čo symbolizovalo vlastne tie schody, tak tam ľudia sedia a dole sa vlastne deje to celé to rodeo, ty kokos. Tá šovka, no. No možno niekde nájdeme, ako to vyzerá. Ja som si myslel, že to iba niekde na Copacabane, alebo kde proste, že vieš, že tam sú takéto, ale okej, toto je tá hlavná časť toho, no. To je sranda. Na pedra do sal. Z taxíka prechádzame na nový prostredok, je to vláčik a ten nás zavezie až úplne hore ku Kristovi. Ja sa tak extrémne teším a ja verím, že budem revať. A možno udržím emócie, neviem. Budú nejaké slzy, budú emócie, bude výbuch, keď nám budú kradnúť mobily a foťáky, budeme utekať za nimi. Inak ja som vám chcela ukázať, toto sú vlastne naše tikety, ktoré sme vyzdvihli pri okienku. Keďže nevieme po španielsky, tak nás presunuli od jednej pani k druhej. Následne nám vystavila takéto lístky a už potom sme len čakali v rade. A ktorý sme druhý v poradí, 11:40. Teraz už stačí len počkať na to, kedy vyražame a vidíme sa hore. Vidím hlavu. Už sme ho zbadali, už vidíme sochu, už iba pár schodov a sme tam. Asi hodíte, čo je za nami. Pre mňa je to druhý div sveta, tuto po mojej livinke. To je môj romantik. Celý čas sme nejako cestovali, išli sme ďalej. A teraz sme sem vyšli a pozerám, že aha, asi je to naozaj. Asi je to naozaj, ja normálne vtedy ma musel dole uštipnúť, že sa to naozaj všetko toto deje. Ja neviem, či ja nemám slova, Je to zážitok. Celý deň sme cestovali kvôli tomuto, aj kvôli tomuto. Je to taká topka hneď na začiatok. Určite. Ako veľmi to bolo emotívne, ak sme vyšli hore, tak Levi to hneď chytilo za srdce. Slnečka padla, slnečka išla von, lebo tak je to také veľmi pekné naozaj, že fotíme, užívame, pozeráme, stojíme, do blba pozeráme na more. Aj nechápe človek, fakt. Hej. Minule som Vedu hovoril, čo znamená komerčakovina. Toto je komerčakovina na druhu, hej, pozrite sa okolo nás. Milión ľudí. Normálne, že hlava na hlave. Keď si človek ráta, že je to komerčné miesto, no tak je to. A ideme, prežijeme. A čo? A čo? Tak aj ostatní to vychutnávajú. Presne. Samba cai. Na pedra do sal. Mne sa najviac páči pohľad smerom na Cukrovú homolu. Tam pôjdeme vlastne odtiaľto a pôjdeme na západ slnka. Teším sa, ako bude vyzerať ten výhľad z druhej strany. Podľa mňa bude ešte namakanejší. Tá socha bude v pozadí a vzadu bude slnko, západ slnka. Toto ja ľúbim. Ja to, že západy slnka. Áno, Filipko má rád, keď padne tá gulička. To tak nazýva, že padla gulička. Padne gulička, spokojný Filip. Musím vám povedať jednu vec, čo neznášam, ale potom som taká, že už mi to je jedno. Neznášam sa prebárať medzi tých ľudí. Všetci takí spotení, vieš, narážajú do teba. Ja neviem, ako to máš ty, ale ja to strašne nemám rada. A potom si zrazu poviem, že vlastne mi to jedno idem aj ja, tak ja tiež začnem narážať. Natlačiť sa. Tak sme sa tu natlačili, no tlačenkári sme už, či čo? No, pozri, úplne Titanic. No na kraji, no isto. Z nebeských výšin sme konečne padli na zem a nachádzame sa kde? V Uberi. Zazra sa presúvame, no a ako sme slúbili, tak pokračujeme na Cukrovú homolu. Ja osobne zatiaľ z tohto našeho prvého výstupu na sochu Krista, ja neviem, čo mám povedať, to je niečo famózne, že sa to naozaj slovami nedá opísať. Je to taký zážitok, že slova na to nestačia. Bol to naozaj unikátny zážitok. Po celej tej ceste sme sa ráno hecli a išli sme vlastne s batohmi, plnými batohmi vecí, sme išli rovno tam. Až tam som si uvedomil, že sme v Riu.
Celý deň sme cestovali, ale sme ešte do poslednej chvíle robili na nejakých pracovných veciach, robili veci, videa, odovzdávali projekty a zrazu deň cestovania a bam, socha Krista v Rio de Janeiro. Že také, že čo? Zase tak sme sa zastavili. Dobre, veľa sme fotili, ale aj sme si naozaj zastavili a užívali si naozaj, že koľko hodinu a pol sme len tak, že prechádzali sa, užívali si to tam. My sme veľkí výhľadovci, to znamená, že my aj veľa fotíme, ale zároveň potom už keď sa dofotí, tak strašne radi si to tak vychutnávame, že ideme sa ešte raz pozrieť aj dvakrát alebo koľko, hej, že naozaj nie je to iba o tom, že poďme natočiť nejaké veci, ale... Rýchlo dole. Presne. Vôbec. Predtým, ako budete absolvovať Rio de Janeiro, tak určite odporúčame absolvovať Rio de Clean na Orave. Tam sme začali. V Rio de Clean začal náš tréning na Rio de Janeiro. Ale čo chceš, tam máš hneď Oravskú priehradu, však to je eňoňuňo. To je naozaj také slovenské Rio. Teraz som zastavil chvíľku točenie, lebo reálne tá kamera nie je ľahká a už keď točí človek dlho, tak no to cíti na ruke, na ramene. Takže je to taký tréning, no. Pravá ruka bude vytrenovaná. Za nami vzadu vidíte cukrovú homolu a niečo, čo nás tam aj zobere. Čaute! Ideme na sadu na ľadovku aj my, no a vidíme sa hore. Sme na jednej medzizastávke a pokračujeme na druhú medzizastávku na cukrovú homolu. Využijeme tak, že sa najeme, napijeme, opijeme, to nie, to až neskôr. A užijeme si tieto nádherné výhľady a potom asi o nejaké 2 hodinky, keď slnko bude nižšie, tak sa presunieme lanovkou na tento brutálny kopec a tam si užijeme krásny západ slnka. Tam začne to divadlo a ja osobne sa na to veľmi teším. Filip takisto, keďže máme naozaj radi tie západy slniečka. Teším sa. Jednu vec sme si všimli už od sochy Krista a to, že to mesto má veľmi takú jasnú štruktúru v zmysle. Domy sú biele alebo béžové, okolo nich je proste zeleň a modrá voda. Občas sem tam vybehne nejaký kopček. A toto je proste veľmi krásne a také spájajúce celé to mesto, celý ten vizuál toho mesta. Our next stop is Sugarloaf Mountain. Vôbec, žiadny vetrík, nič, pohoda, jahora, kokos, masaker, ale za nami krásny západ slnka. Takáto fúkaná, to nemáš každý deň. Šokole pozrieť. Zase sme sa pichli dopredu. Ale nevidíme toho veľa, však pozrite. Každopádne, stihli sme možno 10-15 minút, máme nejaký výhľad. Reálne sme to LTT stihli 10 minútiek, presne vypočítané. Tešíme sa z toho. A keby vymeníme program, že na západ slnka ideme na sochu Ježiša Krista, tak ju absolútne že nevidíme. Lebo už teraz je zahalená kompletne oblakmi a podľa mňa západ slnka bude tiež trvať chvíľočku, lebo víkend hlási čo? Oblačnosť, presne tak. Skôr sme sa trafili. Presne. Často nám to vyjde, dneska nevychádza, nevadí. Krásne nám tu prináša vlastne vietor, oblačnosť na tento víkend a práve preto sme to tak pohrotili dneska. A išli sme priamo z letiska, ako sme prileteli, nemáme toho veľa, 2 batohy, kabelka, ja mám tašku na foťak, takže úplne v pohode. Preto sme hneď išli na vlastne sochu Krista a hneď odtiaľ Uberom sem na cukrovú homolu. Mega. Ja som z toho som nadšený, Livi, ty čo si myslíš? Vieš čo, úplná nuda akože. To homoľa v modrej lepšia. Srandujem, je to fakt dýchberúce a za každým, čo ideme na nejaký iný výhľad, tak sa len zastavujem a si vravím, že fakt sme leteli tých 12 hodín, že to je niečo neskutočné. Išli sme z Viedne do Londýna do 2 hodiniek, no a odtiaľ sme išli nočným letom 12 hodín vlastne do Ria. Tým, že z 12 hodín nočného letu sme spali nejakých 7-8 hodín, tak 4 hodiny pocitové letu nám hovoria len to, že wow.
a stále to nejako nastávame, že to sme v Riu teraz tak rýchlo, aké by, hej, že... Dajme to na otočku, nie? Že víkendovka do Ria. Ako dalo by sa to naozaj, že za ten jeden deň človek naozaj že stihne veľa, ale musí byť hneď že aktívny, že hneď keď príde z toho letiska, hneď do mesta ísť na atrakcie, na tieto krásne divy sveta. 7 div sveta? 7 div sveta. 1 zo 7. 1 zo 7. Všetci za jedného, 7 za jedných. Počkaj, 1 za 7, 7 za jedného. No, môže byť. Tak ten to bude nové, hej? Ten bol dobrý, suchý, potešil, ale aspoň, no, dobre. Práve ste s nami zažili prvý deň v Južnej Amerike, náš úplne prvý deň za celý život. Budú nás veľa ďalšie dní, počas ktorých budeme točiť. No a Rio nie je jediná destinácia, kde budeme. Takže, ak chcete vidieť naše dobrodružstva a byť pritom s nami, zažiť niečo, vidieť, môžu sa inšpirovať, dajte nám like, follow. Zapnite si aj zvonček upozornenia, aby vám nič dôležité neušlo od nás. No, toto sme museli povedať ako správni youtuberi na konci. Tak spravte, čo uznáte za vhodné. A vidíme sa pri ďalších dobrodružstvách. Vamos! Ešte jeden krátky vstup do vlogu. Práve sme zistili, že máme problém. Ale dosť veľký. Dobre, pohore do Rechovy iba jedna lanovka, ktorá zoberie, ja neviem, 30 ľudí tam bolo. No a to, že tu za nami, tá rada, tak to je masaker jak lusk. Reálne som tu videl tak 300 ľudí. A jedna lanovka zoberie 30 ľudí, takže nás čaká zábava. Si fakt počkáme.